Ale dneska pôjdeme ďalej a budem rozprávať na tému úvod k čašiam hnevu. Budeme čítať celú 14. kapitolu knihy Zjavenia a blížime sa ku koncu Božieho súdu a Božieho hnevu, ktorý vykoná Boh nad touto zemou. A dostaneme sa o chvíľočku k ďalším zaujímavým veciam, ako Boh bude jednať s Babylonom, s nevieskou a tak ďalej. Budeme hovoriť o skriesení mŕtvych. Budeme hovoriť, že to, že človek, ktorý zomrie v Ježiši Kristovi, bude skriesený a bude na veky žiť s Bohom, ale budú skriesení aj neveriaci ľudia a oni budú odsudení. Budeme hovoriť o tom, že aký je údel Satana, kde skončí. Budeme hovoriť o tisícročnom kráľovstve. Budeme hovoriť o tom, čo Boh stvoril, nové nebo, novú zem, nový Jeruzalem. Všetko témy, ktoré sú naozaj silné a mocné preto, aby sme rozumeli Božiemu slovu, aby sme vedeli, kde kráčame. Jediná kniha v celej Biblii Zjavenia Jana, ktorá hovorí o sebe, že blahoslavený, kto ma číta, kto ma počúva a zachováva moje slovo, ten je blahoslavený. A ja som presvedčený vnútorne, že sme blahoslavení preto, pretože vieme, čo čaká tých, ktorí milujú Boha. Ktorí milujú Boha, že čo čaká cirkev Kristovu, nevestu Kristovu, čo čaká, aká úžasná sláva, aká úžasná budúcnosť na veky tráviť s Bohom. Ale na druhej strane, čo čaká všetkých tých, ktorí odmietli Krista, alebo ktorí niekedy aj urobili rozhodnutie, ale vychladli, odpadli od Krista. Ak neuverí, človek bude odsudený. Úvod k čašiam hnevu. Ján píše, pozrel som a hľa, baránok stál na vrchu Sion. A s ním 144 tisíc tých, ktorí mali napísané na čele jeho meno a meno jeho otca. Počul som aj zvuk z neba ako hukot mnohých vôd a rachot silného hromu. A zvuk, ktorý som počul, bol ako zvuk citaristov, čo hrajú na citarách. Spievajú novú pieseň pred trónom, pred štyrmi bytostiami a pred staršími. Ale nikto sa nemohol naučiť tú pieseň, iba tých 144 tisíc vykúpených zo zeme. To sú tí, čo sa nepoškvrnili so ženami, lebo sú panici, to sú tí, čo nasledujú baránka, kamkoľvek by šiel, ktorí boli vykúpení z ľudu ako prvotiny Bohu a baránkovi. A v ich ústach nebolo žily, sú bezúhonní. Potom som videl iného anjela, čiže prvý anjel, letieť stredom neba, mal večné evanjelium, aby ho zvestoval obyvateľom zeme, každému národu, kmenu, jazyku a ľudu. Teraz je evanjelium hlásané skrze posolstvo ústa ľudí, ktorých Boh povolal. Evanjelium milosti. Potom bude zvestovať evanjelium anjeli, ktorí sú nesmrteľné bytosti. A volal mohutným hlasom, bojte sa Boha a vzdajte mu česť, lebo prišla hodina jeho súdu. Kláňajte sa tomu, ktorý stvoril nebo i zem, more i pramene vod. Posledné volanie, zachránca, kto môžeš, pretože vykonám posledný svoj súd. Dokončím svoj súd a dokončím vyliate svojho hnevu na túto zem. A všimnite si dôležitú vec. Anjel hovorí, zdajte čest Bohu, tomu, ktorý stvoril nebo i zem, more i pramene vod. My vieme, že kniha Zjavenie je o Ježišovi Kristovi, ale tento anjel vyvyšuje Boha ako stvoriteľa. Boh je stvoriteľ. A každý, kto ho nepozná ako stvoriteľa, uctieva stvorené veci namiesto stvoriteľa. A preto ich Boh vydal prevrátenosti. Pamätáte Rímanom 1? Prečo je problém s homosexualitou? Boh ich vydal ich prevrátenému mysleniu. Pretože ho neuctieva ako Boha a stvoriteľa. Preto Boh ich pomiatol a ich vydal tejto prevrátenosti. Za ním nasledoval iný, druhý anjel. A volal, padol veľký Babylon, o tom budeme rozprávať neskôr, ktorý opájal všetky národy vínom náruživosti svojho smilstva. Zase nasledoval za ním iný, tretí anjel. A volal mohutným hlasom, ak sa niekto bude kláňať šelme a jej obrazu a príjme znak na čelo alebo na ruku, aj ten bude piť z vína hnevu Božieho, čistého vína, naliatého do kalicha jeho hnevu a bude mučený ohňom a sírou, pred svätými anjelmi a pred barankom. Nebude moc net záchrany pre všetkých tých, ktorí príjmu Antikrista, príjmu znamenie na čelo, na ruku, pravú ruku a poddajú sa tomuto systému. Nebude moc cesty späť.
A títo ľudia budú takisto ako antikrist, človek, ktorý príde, budú odsúdení. Dým ich múk vystupuje na veky vekov a nemajú odpočinku ani dňom, ani nocou. My budeme neskôr hovoriť o tom, že je večná smrť, je bludné, falošné učenie cez niektorých ľudí, cez niektoré denominácie, ktoré šíria to jedno, že neexistuje večné odsúdenie. To znamená, že neveriaci ľudia zomrú a ich duša sa rozplynie. Chcem povedať, že to je bludné a falošné učenie. Bludné, demonické učenie. Tak ako je večný život, tak aj večné zatratenie. Ľudia budú naveky trpieť. A o tom budeme rozprávať neskôr. To neznamená, že duša sa rozplynie, lebo Boh je láska. Áno. A tá láska potrebuje jedna s hriechom. Lebo tá láska je spravodlivá. A preto je stále čas milosti. Stále čas k pokáňu. A kto sa ukončí, Boh bude jednať s hriechom. Boh povedal, vyber si život alebo smrť. Každý z nás si môže vybrať dnešný deň. Vyber si, čo chceš. Môžeš vyjsť z tohto miesta a môžeš zomrieť. Je koniec. Je koniec. A nie rozhodnutie. Nikto z nás sám po smrti nemôže rozhodnúť. Neexistuje žiaden očistec, žiadne miesto na prečistenie, nič. Je buď človek zachránený, alebo je odsúdený. To je veľmi dôležitý fakt. To je sila a moc evanjelia. Táto moc evanjelia sa prekrúca v poslednej dobe. Viete prečo? Pretože sa toleruje hriech. A preto sa prišlo, preto Satan prišiel s náukou, že Boh je láska. On nemôže odsúdiť. No je. Je. A láska musí jednať čestne spravodlivo s hriechom. Budem o tom rozprávať neskôr. V tom je, verš 12, v tom je trpezlivosť svätých, ktorí zachovajú prikázanie Božie a vieru v Ježiša. Potom som počul hlas z neba, ktorý hovoril, napíš, blahoslavení sú mŕtvi, ktorí odteraz umierajú v Pánovi. Áno, hovorí duch, nech si odpočinú od práce, lebo ich skutky idú s nimi. Pozrel som a hľa, bielý oblak, a na oblaku sedel podobný synovi človeka. Na hlave mal zlatý veniec a v ruke ostrý kosák. Vidíme Ježiša Krista, ale s nástrojom kosák. A iný aniel vyšiel z chrámu a volal mohutným hlasom na toho, ktorý sedel na oblaku. Spúšť svoj kosák a žni, lebo prišla hodina žatvy, keďže dozrela žatva zeme. A ten, čo sedel na oblaku, hodil svoj kosák na zem a zožal zem. Opäť iný aniel vyšiel z chrámu, ktorý je na nebi, a tiež zobral kosák ostrý. Zase z oltára vyšiel iný aniel, ktorý má moc nad ohňom, a na toho, čo mal ostrý kosák, zavolal mohutným hlasom, spúš svoj ostrý kosák a zreš strapce zemského viniča, lebo jeho hrozna dozreli. Toto je iná žatva. Toto nie je žatva obilia, to je žatva súdu. Aniel spustil kosák na zem, zrezal vinič z zeme a hodil do veľkého lisu Božieho hnevu. Von za mesto vytláčali z lisu a z neho vytiekla krv až po zubadla konia na 1600 honov. Štruktúra knihy Zjavenie Jána je stále o siedmich. Sedem pečatí, sedem trúb a sedem čiaž. Príde ešte jedna kázeň, 15. a 16. kapitola a ukončíme čaše, ukončíme Boží hnev a Boží súd. Teraz sa nachádzame v 14. kapitole. Stále po šiestich je prestávka, je pauza a zmena témy. Pri pečiatiach je to 7. kapitola, pri trúbach je to 10. a 14. kapitola a pri čašiach je to niekoľko veršov 16. kapitoly. Po šiestich čašiach a začiatku 7. je pauza. V 16. kapitole niekoľko veršov. 10. kapitola. 10. kapitola hovorila o otvorenom zvitku. Zvitok, ktorý Ján zjedol. A o 7 hromov. Ján počul 7 hromov a chcel písať, ale hlas mu hovorí, nepíš to. To znamená, že ak Boh chce niečo nám odkryť, tak nám odkryje. Ak nám nechce odkryť, tak to nám neodkryje. 11. kapitoli sme hovorili o chráme. My vieme, že chrám bude postavený v Jeruzaleme. Videli sme tam dvoch svedkov, ktorí sú Mojžiš a Eliáš, na základe skutkov, ktoré títo ľudia budú robiť. V 12. kapitole sme hovorili o žene dieťati. Hovorili sme o tom, že žena vyzerá tak, že je Izrael a dieťa Ježiš. Ohnivý drak je Satan. Videli sme, že je konflikt medzi semenom ženy a semenom Satana. Od Genesis 3.15 tento konflikt nastal po páde do hriechu. Je tu boj Ježiša voči Satanovi, alebo Božieho ľudu voči Satanovi.
Satan, Antikrist a falošný prorok tvoria satanskú trojicu. A minulý týždeň sme hovorili z 13. kapitoly o dvoch šelmách. Jedna šelma vystupuje z mora. A more v Biblii znamenajú národy. Antikrist je človek, ktorý príde z národov. Antikrist by sme mohli preložiť ako pseudokristo, znamená namiesto Krista. Príde falošný mesiáš, ktorý sa tu objaví a priniesie falošný pokoj. Priniesie falošnú nádej pre tento svet. Oklame celý svet, oklame izraelský národ. A po 3,5 rokoch vyjaví svoju tvár, zasadne v Jeruzaleme do chrámu, ktorý bude postavený a vyhlási sa za Boha. A začne neuveriteľné prenasledovanie Židov a všetkých tých, ktorí sa prihlásia k živému Bohu na tejto zemi. Preto Pán Ježiš hovorí, keď toto zbadáte, keď zbadáte ohavnosť pustošenia, vtedy utekajte preč z Jeruzalema. A to je slovo do tejto doby. Prorocké slovo ešte do tejto doby. A potom vidíme, že príde falošný prorok, ktorý bude ako taký predvoj pred Antikrista, bude všetkých ľudí viesť, tento človek, aby uctievali Antikrista. Aby prijali znak šelmy. A 14. kapitola nám robí úvod do toho, čo má prísť, do konečného vyvrcholenia Božieho hnevu. Vyliate siedmých čiaž Božieho hnevu. 15. 16. kapitola to ukončí. Boh bude jednať. Boh bude súdiť Antikrista, falošného proroka a všetkých neveriacich ľudí. A to všetko skončí v bitke pri Armagedone, kedy sám Ježiš zasiahne. Vidíme, že je tu baránok a 144 tisíc zapečatených, 12 tisíc každého pokolenia synov Izraelových, stojacich na hore Sion. My sme v nebi. Títo ľudia sú vytrhnutí a sú spolu s Ježišom v nebi. Vidíme tu 144 tisíc, ktorí predstavujú najposvetnejších, najvernejších z Božieho ľudu, ktorí sa tešia zvláštnemu postaveniu priazni v nebi. Sú to evangelisti, ktorých Boh zapečatil, Ježiš zapečatil v Zjavení 7 a mali úlohu kázať evangelium a poukazovať na to, že tento Antikrist je falošný mesiáš. Teraz si všimnite niečo. Boh ich zapečatil, týchto 144 tisíc. Zapečatil Židov a sme pri konci Božieho súdu. A chcem sa spýtať v Zjavení 14, koľko je tam zapečatených? Koľko zostalo? 133 999? Všetci. Nikto sa nestratil. Blíži sa koniec veľkého súženia a my ich vidíme všetkých stáť spolu s Ježišom v nebi. Pán Ježiš, keď bol na zemi, povedal, kým som bol s nimi, zachoval som v tvojom mene tých, keď sa modlil k Otcovi, ktorý si mi vzal a zachránil som ich. A nikto, nech sa, iba syn zatratenia, Judáš, Iškariotský, aby sa naplnilo písmo. Pavol hovorí, kto nás odlúči od Kristovej lásky? To je veľmi silné miesto. Súženie? Úzkosť, prenasledovanie, alebo hlad, nahota, nebezpečenstvo, alebo meč, ako je napísané, pre teba nás usmrcujú deň čo deň. Pokladajú nás za ovce na zabitie. Toto bol život apoštola. Prenasledovanie, zbitý bol, nemal čo jesť, ponižovaný, osočovaný, vo väzení kvôli evanjeliu. Toto je život apoštolov. Toto všetko však víťazne prekonávame skrze toho, ktorý si nás zamiloval. Som totiž presvedčený, že ani smrť, ani život, ani anjeli, ani kniežatstva, ani prítomné, ani budúce veci, ani mocnosti, ani to, čo je vysoko, ani to, čo je hlboko, ani nejaké iné stvorenie nebude nás môcť odlúčiť od Kristovej lásky, ktorá je v Ježišovi Kristovi našom pánovi. Chcem sa opýtať otázku, kto nás chráni dnes? Sú to programy v cirkvi, metódy v cirkvi? Chráni nás Pán Ježiš Kristus. Nikto nás nemôže oddeliť od Ježiša, jedine naše rozhodnutie. On je stále verný až do konca. Nedopustí v skúškach na nás viac, ako znesieme, ale s každou skúškou má východisko. Preto to slovo hovorí, tým, ktorí milujú Boha, všetky veci pôsobia na dobré.
Lebo oni vedia, že sú v Božej vôli. Oni vedia, že ak sa niečo stane, s tým má zámer Boh. Boh má s tým zámer. Ale neveriaci ľudia to nepoznajú. A preto repcu, preto nadávajú, preklinajú, hromžia. Ale veriaci ľudia vedia, že sme v Božej ruke. A ak sa niečo stalo, ak Boh dopustil, možno, že niečo chce mi povedať. Možno, že ma chce zmeniť v niečom. Možno, že som urobil nejaký hriech a chce, aby som to vyznal a zanechal to. A možno je to test mojej viery. Pamätáte Joba? Jo, Job, ty si zrešil. Prišli jeho štyria kamaráti, ktorí mu dávali pastoráciu. A ja hovorí, ale ja o ničom neviem. Ale isto, ty si zrešil. Ty máš hriech, lebo toto, čo sa deje, to nie je možné, aby sa to veriacemu človeku stalo. A poznáte ten príbeh, ako na konci Boh otočil celé. Boh Job prešiel cez skúšku. A Jakub hovorí, nech nám je Job príkladom trpezlivosti v skúškach a súženiach. Je nám príklad. Ako veriaci ľudia máme Ježiša, počúvate. Máme Ježiša. Kdekoľvek sme, v čomkoľvek prechádzame, máme Ježiša. Ja neviem vyriešiť situáciu. Ja keď počúvam ľudské príbehy, je to tak ťažké, že ja neviem. Ja hovorím, Pane, len Ty môžeš zasiahnuť. Ja nezmením nikoho, ja nikoho neuzdravím, nikoho neuslobodím. Ale chcem vám všetkým povedať, že Ježiš ťa chráni. Ježiš ťa zapečateli, Ježiš ťa chráni. A ak ty sa budeš pevne držať Ježiša, Boh ťa nikdy nezradí. Nikdy nechá, nikdy ťa neoklame. Nikdy ťa neopustí. Toto potrebujem vedieť. Boh je s tebou. Boh je s tebou. A toto potrebujem vedieť. Na tejto pravde potrebujeme stáť. Čokoľvek by sa dialo. Viete, niekedy sú vetry zo všetkých strán. Niekedy sa všetko trasie okolo nás. Postáva všetko zlé, všetky zlé možnosti okolo nás. A si myslíme, že nie je východisko. Nikto nám nerozumie. Nikto nevie o našich problémoch. Pozrite sa na Joba. Jeho vlastná žena hovorí, Job, vieš čo, preklínaj Boha, rúhaj sa Bohu. Hovorí, a ty nemáš rozum. Ty si tiež stratil rozum. Jeho najbližší človek stratil celú rodinu. Všetky deti stratil, celý biznis stratil. A jeho vlastná žena, ten najbližší človek mu hovorí, vieš čo, nechaj tak Boha, to nemá zmysel. To nemá zmysel, to... Choď preč od tohto. Hovorí, ty nemáš rozum. Či máme Bohu ďakovať len vtedy, keď je dobre? Či nemáme Bohu ďakovať aj vtedy, keď nám je ťažko? Že On je stále dobrý, stále milujúci Boh. Či Pán Ježiš má len stále dobré chvíle v živote? Keď si pozriete jeho službu, no nie situácie, kedy by nečelil obvineniam, špine, ohováraniu, dokonca vražde, chceli ho zabiť, zhodiť z útesu. Káže v jednom kresťanskom zbore a prídu a chytie ho a vyhodia ho von. Či to boli ľahké, alebo mu hovoria, ty si sa narodil zo smilnice. A hovorí, viete, kto je váš otec? Satan, otec lži, vy ste jeho deti. A nakoniec to vyvrcholilo tým, že ho žiťa zavraždili. Či to bolo stále ľahké? Nie. A viete si predstaviť tú situáciu, že vy viete, že v 33 rokoch presne kedy zomriete, v ktorý deň, v ktorú hodinu. Ste rozmýšľali niekedy nad tým? My sme sa zbláznili asi, že? A Ježiš to vedel. Ježiš vedel presne čas, deň, všetko vedel. A žil život pokojný a vyrovnaný. Pretože vedel, odkiaľ ide a odkiaľ sa vráti späť. Skúste rozmýšľať nad tým. Keď viete, že čo sa vám stane, že celý svet vás odsúdi, že budete ukrižovaní, zbičovaní a tak ďalej, a vy žijete každý deň vo vyrovnanom, spokojnom živote so svojím nebeským mocom. Čo to za dôvera? Čo to za hlboký vzťah? Aké jasné rozhodnutie urobil apoštol Pavol, keď píše Rímanom 8. kapitole tento výrok. Kto ma môže odlúčiť od lásky Kristovej? Kto? Nikto. Keď Pavol odozdal svoj život Ježišovi, nedovolil ničomu a nikomu, aby ho odviedol preč od Božej lásky. Jeho srdce nezahorklo, jeho srdce sa nevzdialilo preč od Boha, Jeho srdce bolo verné Bohu. Po všetkých tých situáciách, ktoré prešiel, zostal verný, povedal, ja sa nenechám odlúčiť od lásky Kristovej. Nenechám.
Napriek tomu, že mi robia to Židia, napriek tomu, že sa mi tieto veci dejú, mňa nikto neodlúčil od lásky Kristovej. To je silný výrok. Koľký kresťania odpadli od Božej lásky pre horko v svojom srdci, pre neodpustenie. Pretože sa im nezdarili niektoré veci, pretože život nejde podľa ich plánov. Pretože sa modlil a Boh niekde neodpovedal. Koľký ľudia odpadli od viery. Pavol hovorí, nikto ma nemôže odlúčiť, nič. Môžete robiť, čo chcete. Môžete ma dať do väzenia, môžete ma ukrižovať, môžete čokoľvek robiť. Mňa nikto neodlúčil lásky Kristovej. Jeho srdce, jeho duch bol plný Ježiša Krista. Koľký ľudia sú zahorknutí veriaci ľudia. Žijú v nenávisti, neodpustenia, myslia si, že pôjdu do neba. Koľký ľudia klebetia, ohovárajú a si myslia, že pôjdu do neba. Apoštol Ján hovorí, nikto. Zjavení hovorí, žiaden neveriaci, žiaden ohovárač, žiaden smilník, žiaden čarodejník nevôjde do Božieho kráľovstva. A hovoríme o hriechoch, kde ľudia zostali žiť, nie o tom, že ja zápasím s niečím, ale o tom, že ja som niečom zostal žiť a z tohto nechcem ísť von. A nech si nikto nemyslí, že pôjde do neba. Ak nerobíme pokánie. Aj tu si zapečatil svojich, Ježiš, aby sa ich nikto nedotkol a potom pred vyliatím posledných čiaž hnevu a ukončenia Božieho hnevu na zemi si ich zobral k sebe. Vytrhnutie cirkvi bude pred veľkým súžením, verím tomu. A potom pred završením Božieho hnevu Boh si zoberie k sebe ostatných. Rozumiem tomu, že bude niekoľko vytrhnutí počas veľkého súženia. A Boh pred finálnym ukončením posledného súdu a vyliatia hnevu, pred finálnym, zoberie si všetkých sebe. Ján hovorí o siedmých anieloch. Prvý aniel prichádza s večným evanjeliom. Druhý aniel ohlasuje skazu Babylona, o ktorej budeme rozprávať dnes. Tretí aniel ohlasuje Boží hnev na tých, ktorí sa kláňajú šelme. Tí, ktorí príjmú znak šelmy a už nebudú môcť byť zachránení. Nebudú, budú odsúdení. Štvrtý hlas z neba hovorí o blahoslavených mŕtvych. A piatý a siedmy aniel ohlasujú zber úrody. Piatý aniel hovorí o žatve obilia. Aká je to žatva? Boh zhromaždí svojich ľudí, spravodlivých, dobre semeno. V Matúšovi je napísané, Pán Ježiš hovorí, hneď po súžení oných dní, zatmie sa slnko, mesiac, nevydá svetlo, hviezdy budú padať z neba a nebeské mocnosti sa pohybovať. A vtedy sa zjaví znamenie Syna človeka na nebi. Všetky kmene zeme budú vtedy nariekať a uzru Syna človeka. Prichádza na nebeských oblakoch s veľkou mocou a slavou. Potom vyšle svojich anielov s lučným trúbením a zhromaždia jeho vyvolených zo štyroch strán, od jedného konca nebies po druhý koniec. Bude oddelené dobré a zlé semeno. Preto Ježiš, nechajte, nech oboje rastie spolu do žatvy, aj to zlé, čo nepriateľ nasiel. A keď príde žatva, potom poviem žencom, povyberajte najprv kúkoľ, zviažte ho do viazanic na spálenie, ale pšenicu mi zhromaždite do stodoly. Žatva po veľkom súžení pred zjavením strašného Božieho hnevu znamená, že Boh si zoberie k sebe všetkých svojich ľudí. A keď sa dokončí tento hnev, všetky jeho ľudí, tí, ktorí milujú Boha, tu nebudú. Boh si tak ochráni. Boh nedá na nás viac, ako znesieme. A dokonca je napísané, že tie dni budú skrátené pre vyvolených. Lebo by sa nikto nezachránil. Ježiš bude zapojený do tohto vytrhnutia a vidíme novú vec pri opise Ježiša kosak. Od počiatku ľudstva až do tohto momentu na tejto zemi existovali bok po boku dobre a zlé semena. A teraz nastal čas, kedy sa to zmení. Dobrá správa pre tých, ktorí sú Boží a zlá správa pre tých, ktorí neveria v Boha. Šiestý a siedmy andiel vykonajú žatvu, ale nie obilia. Ide o zber strapcov. Hrozna z vinice zeme, lebo hrozna dozreli. Strapce sú hodené do lisu veľkého Božieho hnevu a z lisu vytiekla krv. Po súžení, ktoré bude trvať za vlády Antikrista, začne deň Božieho hnevu. Všetci kresťania sú vytrhnutí zo zeme. Kto tu zostane? Antikrist, falošný prorok, diabol so svojimi anielmi a tí, ktorí boli so svojimi anielmi, ktorí boli zhrnutí na zem a neveriaci ľudia. Bude to taký čas temnoty, aký nebol nikdy predtým. Biblia nazýva tento deň dňom veľkého Božieho hnevu. Toto vyvrcholí bitkou v Armagedone.
Apoštol Pavol píše, ale čo mi bolo ziskom, uznal som pre Krista za stratu. A iste aj pokladám všetko za stratu pre nekonečné vzácne poznanie Ježíša Krista. Všetko pokladám za stratu. Všetko. Myslím, predstaviť. Nič ma neodrádi od Božej lásky. Ja tu budem v nedeľu na bohoslužbe. Nič ma neodrádi. Ani peniaze, ani nič. Ja tu budem. Budem nasledovať Boha. Pre nekonečné vzácne poznanie Ježíša Krista, svojho pána, pre ktorého som všetko strátil a všetko pokladám za smeti, aby som Krista získal. Aby som aj sám bol v ňom ako taký, ktorý nemá vlastnej spravodlivosti zo zákona, ale z viery v Krista. Teda spravodlivosť Boha, založenú na viere. Aby som poznal jeho moc, aj moc jeho skriesenia a mal účasť v jeho utrpeniach. Bol mu podobný smrti, dávate dobrý pozor. Aby som nejako dosiahol aj skriesenie z mŕtvych. Nie, že by som už dosiahol, alebo bol už dokonalý, ale snažím sa, či naozaj uchvátim. Pretože ma Ježiš Kristus uchvátil. Bratia, ja si nemyslím, že som už uchvátil. Ale jedno robím. Zabúdam na to, čo je za mnou. To je dobrý výrok. Dobré zasľúbenie. Snažím sa o to, čo je predo mnou. Mnohokrát sa len pozerajme na to, čo je za nami. 10, 20 rokov. A ty si mi spravil to pred 20 rokmi. No dobre, ešte s tým žij aj 100 rokov. Nezabudni na to, nie. Ešte to žíva krm v sebe. Nie, Pavol hovorí, nie, na to všetko zabudám. A on robil veľmi zlé veci. A jemu sa zlé veci stali. Ja si nemyslím, že som uchvátil, ale jedno robím. Zabudám na to, čo je za mnou a snažím sa o to, čo je predo mnou. Cieľ mám vždy pred očami a bežím za odmenou nebeského povolania Božieho v Kristovi Ježišovi, ktorý sme teda dospeli, teraz sa nemyslím fyzickým vekom, ale duchovne zreli a dokážeme rozsudzovať, tak skúsme nad týmto rozmýšľať. Skúsme takto rozmýšľať. Pavol bol spasený, keď písal tento list. Jednoznačne. Bol spasený, bol zachránený. Ale napriek tomu hovorí, snažím sa tak žiť, aby som nejako dosiahol skriesenie z mŕtvych. Čo to znamená? Povedzte mi, čo to znamená? Bol spasený. Prečo píše tento výrok, že snažím sa, či by som nejako dosiahol skriesenie z mŕtvych? Dávajte dobrý pozor. To znamená, že žil tak a nás všetkých k tomu vyzýva, ako by Ježiš mal prísť dnes. Prečo? Pretože keď Ježiš príde, pozor, keď Ježiš príde, pri jeho príchode sa bude počítať to presvedčenie, ktoré budeme mať, keď budeme opúšťať túto zem. Ja vám to prakticky vysvetlím, čo to znamená. Tí, ktorí nebudú pripravení, aj keď urobili rozhodnutie pre Ježiša pred 20 rokmi, ostanú. A toto je problém. Veď ja som veriaci, ja som pred 20-30 rokmi spravil pre Ježiša, ale kde si teraz, človeče? Kde si teraz? Čo robíš? V čom žiješ teraz? Toto ťa nezachráni, že si urobil rozhodnutie. Preto Pavol píše, ja som spasený, áno, ja som spasený, ale chcem tak žiť každý deň, aby som bol pripravený, keď Ježiš príde teraz, aby ma zobral. A viete, koľko veriacich zostane tu? Prečo? Lebo som nepripravený. Som nepripravený. Žijem v hriechu. Žijem svoj voli. A Ježiš príde zrazu. A ľudia tu zostanú. Tu Satan oklamal a oklame veľa kresťanov. Uspí ich presvedčení, že raz urobili rozhodnutie pre Ježiša a to stačí bez ohľadu ich terajšieho duchovného stavu. A to je zle. Ľudia, ktorí sú mimo Boha, vám povedia, my sme veriaci stále. Mňa presvedčajú mnohí. Jo, ja som taký veriaci, áno. Človeče, kde si? Kde sa nachádzaš? Čo robíš? Ako žiješ? Kde chodíš? Kde máš službu? Čo robíš? Nie, ja som veriaci, áno. Toto je veľmi dôležitá vec. Veľa kresťanov ostane oklamaných a zvedených. Práve cez túto lstivú satanovú taktiku. A viete, komu uškodíme? Sami sebe. Lebo ak človek nebude pripravený, ak sa nechá oklamať zviesť, tak zostane tu. A preto potrebujem kázať celé Božie evanjelium. Počúvate dobre. Kázatelia musia kázať celú Božiu pravdu. My sme povolaní a sme zodpovední, aby sme ľudí viedli nie do pekla, ale do Božieho kráľovstva.
A tí, ktorí spia, tí, ktorí robia kompromisy s Božím slovom, tí, ktorí ubezpečujú ľudí v riechu, že sú v poriadku, vedú ľudí do pekla. Vedú ľudí do pekla. A mnohí sami tam skončia. My potrebujeme hovoriť pre Ježiša, žiť pre Ježiša, ktorým káza celú Božiu pravdu. Aké sú charakterové vlastnosti ľudí, ktorí budú súčasťou vytrhnutia? Týka sa to všetkých, ktorí chcú byť súčasťou vytrhnutia, či už zomreli, alebo budú ešte žiť, keď sa to stane. Budú to veriaci, znovuzrodení ľudia, budú naplnení Svätým Duchom, budú pod mocou Ducha Svätého. Ľudia ako Enoch, ktorí si uvedomili, že nie je len to o znovuzrodení človeka, ale sa to týka celého nášho života. Napísané je o Enochovi. Enoch chodil s Bohom a zrazu ho nebolo, lebo ho Boh. Máte suseda Enocha, rozprávate sa s ním ráno a zmizne. Nie to. Boh ho zobral. Vytrhol sebe. Aké sú vlastnosti tých, ktorí budú vytrhnutí? Kráčajú s Bohom. Čo to znamená kráčať s Bohom? Znamená to byť spolu s Ježišom dňom i nocou. Otázka. Ako by sme žili, keby Ježiš bol fyzicky prítomný s nami? Že by s nami kráčal do práce, večeral s nami, chodil vonka, v našej izbe by spal, sledoval by, čo pozeráme, s kým sa stretávame, čo rozprávame. To by bolo. Ale on je. To je chyták. On je prítomný. Ale keby bol fyzicky prítomný, myslím si, že by sme zratávali viackrát to, čo ideme urobiť a čo nie. Keby Ježiš bol s nami a ide do práce, keby Ježiš počúval, čo rozprávame, keby Ježiš videl to, čo pozeráme, keby Ježiš videl to, čo čítame, keby Ježiš videl do našich myšlienok, aké máme plány. Enoch kráčal s Bohom a Boh si ho jedného dňa zobral k sebe. To neznamená, že kráčal s Bohom len nejaký čas, len niekoľko kilometrov. On žil s ním život stále, dňom i nocou. Postojmi, hodnotami, konaním a myslením. On nebol kresťanom v nedeľu ráno, alebo hľadal Boha len vtedy, keď má problémy. A potreboval pomoc od neho. A vtedy hovoril všetkým, modlite sa, zachraňujte moju dušu. A potom, keď je dobré, tak človek zmizne. To nesvedčí o vzťahu voči Bohu, že ho mám rád. To svedčí o tom, že ja sám mám sám seba rád. Ľudia, ktorí budú vytrhnutí pred súžením, budú takíto ľudia ako Enoch. Vierou bol uchvatený Enoch, aby nevidel smrť. A nenašli ho viac, lebo ho Boh uchvatil. A skôr ako bol uchvatený, dostalo sa mu svedectva, že si ho Boh obľúbil. Biblia nám hovorí, že Enochovo svedectvo bolo v tom, že sa páčil Bohu pred tým, ako bol zobratý z tejto zeme. Ľudia, ktorí sú víťazi, žijú každý deň v závislosti na Bohu. Nie sú seba istí, ale úplne závislí na Bohu. Každý deň bojujeme s pýchou a svojvoľou, ktoré nás vedú preč od poslušnosti voči Božiemu slovu. Každý jeden deň. A my sa potrebujeme naučiť s tým jednať, víťaziť a spolukráčať s Bohom. Sú to ľudia, ktorí sú modlitební bojovníci. Tí, ktorí budú vytrhnutí, sú ľudia, ktorí sú modlitební bojovníci. Pán Ježišovi, preto teda bdejte každého času modliať sa, že by ste boli uznaní za hodných uniknúť všetkému tomu, čo sa má diať. A postaviť sa pred Syna človeka. V starom zákone je Eliáš príkladom pre vytrhnutie pred súžením. Eliáš bol vzatý. Takisto prišli ohnivé vozy a ho zobrali. A Elizeus pozeral a hovorí, pane môj, pane môj. A ho zobrali. Boh ho zobral sebe, nezomrel Eliáš. Bol vytrhnutý. Bol mužom modlitby napriek tomu, že mal rovnaké pocity, ako máme my. Je napísané v Jakubovi,
5:17, že Eliáš bol človek ako my, alebo iný preklad, ktorý trpel podobným ako my. Ale bol modlitevník. Ako vyzerá náš modlitevný život? Pán Ježiš hovorí ďalej. Hovorí dva verše pred tým 36. Lukášovi 21. A Pán Ježiš hovorí, a vystrihajte sa, aby snáď vaše srdce neboli obťažené čím? Opilstvom? Čo signalizujú tieto veci? Hmotný život. Telesné hmotné veci. Hovorí, dajte si pozor, aby vaša myseľ nebola obťažená mamonou, starostiami. A teraz hovorím o starostiach, ktoré prevalcujú náš život a my sme vedení týmito starostiami. Nie, že by sme nemali problémy zápasov, ale tí, ktorí žijú s Bohom, ich vydávajú Bohu. Preto Pavol hovorí, modlite sa neprestajne a vydávajte Bohu všetky svoje potreby. V každej jednej modlitbe. Modlite sa za to. Dôverujte Bohu, že Boh vám pomôže. A náhle by prišiel na vás ten deň, lebo príde ako osídlo na všetkých, ktorí bývajú na tvári celej zeme. A potom Pán Ježiš hovorí, pokračuje ďalej, bdejte každého času modliať sa. Čiže hovorí Pán Ježiš, dávajte pozor na srdce. Dávajte pozor a modlite sa. Toto je uvedené pred veršom o modlitbe a bdení. Prečo? Pretože Boh vie, že sme slabí, krehkí a náchylní veľmi rýchlo sa podať nášmu telesnému človeku. Preto nás vyzýva, aby sme sa modlili a prosili Boha o silu obstáť a mať stále pohľad upraný na Neho. Dávajte, všetci musíme dávať veľký pozor. Boli služobníci, ktorých som počul hovoriť, mne sa to nemôže stať. A tento výrok je výrok pýchy arogancie. A sa mu to stalo. Ak niekto tvrdí, mne sa to nemôže stať, mne to dáva signál, že ty nie si závislý na Bohu, ale na svojej sile. Ak Boh zoberie svoju milosť odo mňa, ja skončím. Vyjdem a zhreším kdekoľvek. To nie je o mojej sile, to je o Božej milosti. Samo rozhodnutie je o mojom rozhodnutí, ale ponajprv o Božej milosti. O závislosti. Pane, ja neviem. Prečo sa Ježiš modlil trikrát Getsemane? Prečo? Na čo sa týka? Niekto sa pomodlí raz a vyriešené. Prečo sa sám Boh modlil trikrát? Povedz si mi, prečo? Pretože mal tak ťažký problém. Taký ťažký oheň prišiel. Dokonca Boh mu poslal anjela, ktorý ho posilňoval. Keď samotný Boh sa modlí trikrát za nejakú vec, povedzte mi, o čo viac sa máme modliť my. Všetci pospali. Ak potreboval pomoc od cirkvi, tak cirkev v tej situácii zaspala. Jedinkrát, keď Ježiš prosí ľudí, modlite sa spolu so mnou. Aj tak zaspali všetci. A Ježiš sa modlí a vstane z tej modlitby, hovorí, vnútorne som pripravený. Otec ma posilnil. Otec mi dal silu. A odišiel na smrť. Toto veľmi ku mne hovorí. On si povedal, troška sa pomodlím, idem, ja to zvládnem. No nie. Nie. Sám Boh sa modlí trikrát a prosí. Oče, pomôž mi. Oče, daj mi silu to zvládnuť. Ja by som nechcel ísť cez túto skúšku. Ja radšej by som sa tomu vyhol. Ale ak mám ísť, tak pôjdem a pomôž mi. A Boh ho posilňoval. A toto je srdce, ktoré miluje Boha. Srdce, ktoré je závislé na Bohu. Ježiš nepovedal, ja to zvládnem. Mne sa to nemôže stať, ja to zvládnem. No bez tohto, ja si myslím, že toto bol kľúčový moment v Getsemane. Kľúčový moment na to, aby bol pripravený na smrť. Aby stál v pravde, aby nezaprel pravdu. Pretože bol v tele, bol Boh, ale bol v tele. Sú to ľudia, ktorí sa naučili žiť víťazným životom. Keď si čítame 7 listov do zborov, vidíme, že každý končí rovnakou myšlienkou tomu, kto zvíťazí. A povedzte mi, nad čím máme zvíťaziť? Nad svojou manželkou? Keď máme západne. My sa nepohádame. Nad kým máme zvíťaziť? Nad čím musíme zvíťaziť? Či Ježiš nezvíťazil nad hriechom a satanom na kríži?
čo sa musíme učiť prekonávať? Biblia nám dáva jasnú odpoveď. Píšem vám, mladenci, že ste zvíťazili nad zlým. Lebo všetko, čo sa narodilo z Boha, víťazí nad svetom. Ale v tom, vo všetkom, statne víťazíme skrze toho, ktorý nás zamiloval. Víťazí sú ľudia, ktorí, hoci čelili všetkým týmto prekážkam, sa naučili žiť víťazný život s Ježišom. Sú to ľudia, ktorí budú vytrhnutí, sú panny. A čo to znamená? To neznamená to, že budú to nevydaté ženy, alebo to sa týka aj mužov. Tento výraz v Biblii sa používa na vyjadrenie spôsobu života. Hovorí o živote oddelenom od sveta a o praktickej posvetenosti. Blahoslavený čistého srdca, hovorí Pán Ježiš. Lebo to je Božia vôľa, hovorí Pavol, vaše posvetenie, Tesaloničanom. Hľadajte pokoj s každým človekom i bez. To je výrok. Biblia hovorí, že láska k svetu pestuje vlažné kresťanstvo. Pán Ježiš, Jakub hovorí, vy cudzoložníci a cudzoložnice, či neviete, že priateľstvo so svetom je nepriateľstvo proti Bohu? Kto teda chce byť priateľom sveta, prejavuje sa ako nepriateľ Boha. A svet sa myslí spôsob myslenia, spôsob života, hodnoty. A viete, že keď milujeme Boha, nemôže mať rovnaké hodnoty ako ľudia v mojej práci, ktorí žijú bez Boha. Oni majú iné hodnoty, iný spôsob života. Čiže svet sa nazýva spôsob života, myslenia, konania, rozhodovania, hodnoty. Toto je veľmi silný výrok od Boha v Biblii, ktorý prirovnáva vážnych kresťanov, že sú duchovné prostitútky a cudzoložníci. To je výraz. Ja neviem, či niekde sa sú zbory, kde sa to cituje, ale nie som presvedčený, že vo veľa zboroch by sa to citovalo. To je veľmi silný výraz, ktorý zanecháva Boh pre nás. Sme v dobe, kedy svetsko sa akceptuje v cirkvi ako niečo normálne. Metódy, ako zasiahnuť ľudí evanjeliom, sú často ako reklamy na výhodný nákup. Nikdy by sme nemali znížiť v cirkvi štandard Božej svetosti. A čo to znamená? My máme slúžiť z postoja milosti a milosrdenstva ľuďom. Ale aj to má svoju hranicu. Je rozdiel, či slúžime a zápasíme s ľuďmi v ich pádoch, premene, slobode a v tom, keď niekto vôjde do prevrátenosti a svojou neochotou robiť pokánie je nebezpečenstvom a zvodom pre ostatných. To je rozdiel. Tu ste? To je rozdiel. Lebo ak niekto nechce robiť pokánie, tak špiní druhých ľudí. Málo kvasu nakvasí celé cesto. Mali by sme byť iní ako ľudia bez Boha. V našom myslení, reči, konaní, hodnota. A mnohé miesta, isté spoločnosti ľudí nie sú vhodné pre kresťanov. A Boh pozera na honbu za materializmom ako na modlárstvo. Viete, že milovať peniaze to je modlárstvo? A nemusí byť nikto milionár, aby mal problém vo svojom srdci k peniazom a k majetku. Nikdy by sme si nemali myslieť, že nezáleží na tom, ak hrešíme. Nezabudnime na to, že to bol náš hriech, ktorý pribil Ježiša na kríž. Bol to náš hriech, ktorý spôsobil, že Boh musel obetovať svojho syna. Môj a tvoj. Boh je odpúšťajúci, ale ak k nemu prídeme, keď zhrešíme, prosíme ho odpustenie. My máme odpustiť každému, kto príde za nami, aj 77 krát za deň. Boh odpustí každému z nás, ale ak budeme naďalej hriešiť, naďalej zostávať v hriechu, my nepoznáme Božiu svetosť. A dovolím si tvrdiť, nepoznáme Boha. Sú poslušní, sú to ľudia, ktorí budú nasledovať baránka, kamkoľvek pôjde. Ako nám Boh ukazuje cestu? Boh nám hovorí ponajprv cez Božie slovo do nášho svedomia. Sú ľudia, ktorí nechcú počúvať Ježiša, aj keď sú v zbore dlhé roky. Nie. Ľudia, ktorí sú poslušní Ježišovi, majú túžbu kázať evanjelium. Prečo nás Ježiš zachránil? Aby ty a ja nielenže sme boli spasení, ale to spasenie evanjelium niesli ďalej.
Ja nemôžem byť všade, kde ste vy. Boh každého z nás dal na miesto ako jedno veľké svedectvo o tom, že Boh je živý a mocný Boh. A sú to ľudia, ktorí majú olej vo svojich lampách. Olej je stále symbolom Svätého Ducha v celej Biblii. A tu nejde iba o jednu skúsenosť so Svätým Duchom. My potrebujeme byť stále plný Ducha Svätého. Ja vás pozbudzujem a motivujem každého z nás, aby sme sa modlili v jazykoch, aby sme boli plní Ducha Svätého na každý jeden deň. A tu nejde len o jednu skúsenosť, ale tu ide o celý spôsob života. Lebo ja už mám byť obetovaný, hovorí Pavol, a nastal mi čas odchodu. Dobrý boj som bojoval, beh dokonal, vieru zachoval. Už mi je pripravený veniec spravodlivosti, ktorý mi dá volen deň Pán, ten spravodlivý sudca. A to nielen mne, ale aj všetkým tým, ktorí milujú. Milujeme jeho príchod. Tešíme sa na príchod. Sú kresťania, ktorí povedia, ešte nie. Ešte nie, ešte nie. Keby teraz Pán Ježiš prišiel, tak mám problém. Ale tí, ktorí milujú Boha, milujú jeho príchod. Kresťania plný Ducha Svätého túžia vidieť Ježišov návrat. Túžiš to vidieť aj ty a ja? Keď Ježiš bude tým najdôležitejším v našich srdciach, vtedy budeme mať skutočnú radosť pri pomyslení na jeho návrat. A ak existuje niečo, čo si cenuje viac ako Ježiša, nebudeme sa tešiť na jeho návrat. Ľudia, ktorí budú pri vytrhnutí, sa modlia, príď, Pane Ježišu, a príď skoro. Čiže ak by dnes prišiel Ježiš, išli by sme s ním, chcem sa opýtať každého z nás, ak by teraz prišiel Ježiš, pôjdeš ty a ja, pôjdeme s ním? O, ja som spravil rozhodnutie. Nie, nie, Boh sa pýta na tvoj duchovný stav teraz. Na tvoj duchovný stav, čo robíš, ako žiješ teraz, ty a ja. Boha nezaujíma to, čo sme robili pred 20. Boha zaujíma teraz aktuálny stav. Kresťania, ktorí budú vytrhnutí, sú úplne závisí na Bohu každý deň. Je veľa ľudí, ktorým nezáleží, ako žijú. Občas urobia nový začiatok s Bohom, vyčistia svoje životy, ale čoskoro sa opäť vrátia k starému spôsobu života. Ale Boh dnešný deň volá teba a mňa. Ak nie sme pripravení, aby sme urobili rozhodnutie, Pane, zmeň ma, Pane, zachraň ma, Pane, daj, aby som bol pripravený. Ak Duch Svätý hovorí do tvojho a môjho srdca, ak Duch Svätý hovorí každú jednu nedeľu na tomto mieste a vyzýva každého jedného z nás, aby sme boli pripravení, nie je to márne, nie je to zbytočné. Mnohí ľudia, ktorí tu chodia, mnohí ľudia tu zostanú a budú počuť, budú si porozpomínať, aha, ja som počul tú výzvu, ale ja som nereagoval, pretože som mal svoj svet, pretože som mal svoje myslenie, svoje hodnoty, ktorých som sa nechcel vzdať. A ja vám chcem povedať, že nie je stredná cesta. Buď sme pre Ježiša a buď sme pre hodnoty tohto sveta. Neexistuje žiaden stred. Pán Ježiš hovorí, za to, že si vlážny, tak ťa vyplujem von. Vyplujem ťa von. To, čo Boh najviac neznáša, je vlážne kresťanstvo. Kresťanstvo, ktoré je infiltrované rôznymi nánosmi svetského spôsobu života a myslenia. A to sa deje teraz. A toho bude viac a viac. Ale Boh nás dnešný deň vyzýva. Bez posvetenia nikto neuzrie Pána. A ja chcem sa modliť a chcem dať výzvu pre všetkých nás. Ak sme na tomto mieste, ak Duch Svätý hovorí, a ak Duch Svätý jedná v mojom srdci, tak príď Bohu, volajme Bohu, robme pokánie. Pavol píše Židom, ak Duch Svätý klope na moje srdce, nezatvrdzujme svoje srdce, keď počujeme hlas. Môžeme sa postaviť a budeme sa modliť a budeme volať Bohu. Halelúja. Pane, ja ti ďakujem, ti, drahý Ježiš, za tvoje slovo. Ďakujem ti, že tvoje slovo má môcť dnešný deň spasiť ľudskú dušu. A ja ti ďakujem za Svätého Ducha, ktorý tu pôsobí na tomto mieste. Pane Ježiši, modlím sa, aby tvoja milosť, tvoja moc pôsobila v životoch všetkých nás na tomto mieste. Drahý Pane, modlím sa, aby nikto z tohto miesta neodišiel, Pane, bez toho, aby bol vyrovnaný a zmierený s tebou. Pane môj drahý, daj nám tú milosť. Daj nám tú milosť, tak ako hľadiš na nás, tak ako skúmaš naše srdcia, tak ako vidíš naše životy. Pane, prosím ťa o milosť. Prosím ťa o milosť. A Duch Svätý hovorí k nám. Ak si vychladol, ak si sa odvrátil preč od Boha, ak nepriateľ oklamal teba, že toto je normálny spôsob života a Boh dnešný deň hovorí o tom, čo je normálne, vráť sa späť Bohu. Povedz, Pane, odpusti mi. Pane, vstup do mojho srdca, očisti ma svojou svätou krvou. Ja sa chcem navrátiť k tebe. Pane, ja chcem byť pripravený, ak by si prišiel dnes, ja chcem byť pripravený na stretnutie s tebou.